Čína spravila niečo, čo sa ešte žiadnej krajine nepodarilo a toto by mohlo dať Číne aj spojencom obrovské výhody. Predtým ale ako sa pozrieme na Čínu, si poďme v rýchlo si povedať, prečo bol tento týždeň akciový trh celkom volatilný. Do štvrtku bol trh celkom priemerný, avšak vo štvrtok sa akciové trhy prepadli. Dow Jones sa prepadol 1%, S&P 500 0,79% a Nasdaq 0,82%. Tento prepad malo na svedomí údaj ohľadom rastu súkromných miest, ktoré prišli oveľa väčšie ako sa očakávalo. Toto číslo prišlo 497 tisíc, kde sa očakávalo iba 220 tisíc. Toto vystrašilo investorov pred piatkovými očakávanými údajmi z ministerstva práce oľadom pracovných trhov. Báli sa, že pracovný trh je horúcejší ako sa predpokladalo a centrálna banka bude musieť agresívnejšie zväčšovať úrokové sadzby. Toto poslalo úroky na dlhopisoch hore a akcie padli, keďže väčšie úroky znamenajú drahší kapitál pre spoločnosti a tým pádom menšie hodnotenie. Po tomto údaji sa do akciového trhu započítalo až 92%, že Centrálna banka zvýši úrokovú sadzbu o 0,25% na ich najbližšom mítingu, ktorý by mal byť 26. júla. A taktiež sa stavia na to, že je tam až 26% na šanca na ďalšie dvíhanie v septembri. V stredu bola táto šanca 18,1%, toto bol hlavný spúšťač pádu akcií. Piatok to však vyzeralo pozitívnejšie, keď údaje od ministerstva práce ukázali, že Amerika pridala 209 tisíc pracovných miest, čo bolo najmenšie číslo od decembra v roku 2020. Toto dalo investorom úľavu, že trh práce nie je až taký horúci a centrálna banka nemusí byť až taká agresívna. Aj keď toto číslo neprišlo až také horúce, tak pracovný trh vyzerá byť stále silný a nezamestnanosť padla z 3,7% v maj na 3,6% v júni. Pracovné mzdy narásli 4,4% za rok, čo môže mať ďalšie tlaky na infláciu a teda možné zväčšovanie úrokových sadzieb. Takže ako sme mohli vidieť, trh je určite rozpoltený a nevie, čo si má myslieť. Na jednu stranu sa nové pracovné miesta spomalujú, ale na druhú stranu to ešte nemusí stačiť na výhru nad infláciou. Jeden ale dôležitý údaj, máme ten, že keď sa pozrieme do histórie, tak vidíme, že každá recesia začala pri vtedy nízkych hodnotách nezamestnanosti. Dôležitý údaj budeme mať určite inflačné dáta na budúci týždeň, ktoré môžu rozhodnúť o ďalších krokoch Centrálnej banky. Facebook alebo teda Meta spustila svoju novú aplikáciu Threads ktorá by mala byť priami super známej aplikácie Twitter, ktorého majiteľom je Elon Musk. Užívateľia môžu na tejto aplikácii publikovať 500 charakterný text, pridávať fotky, videá a linky na internetové stránky. Výkonný riaditeľ Facebooku Mark Zuckerberg sa vyjadril, že od jej založenia, čiže od stredy, sa prihlásilo na túto aplikáciu vyše 30 miliónov ľudí. Taktiež sa vyjadril, že monetizovanie tejto platformy začne, až keď bude vidieť čistú cestu ku jednej miliarde užívateľov. Táto platforma dosiahla prvé miesto v stiahnutí v Apple Store v Anglicku a v Amerike. Platforma bude priamo spojená s účtom na Instagrame, zatiaľ sa tam nedá prihlásiť bez Instagramového účtu. Threads sa v súčasnosti dajú stiahnuť vo viacej ako 100 krajinách, operačných systémoch iOS a Android. Spoločnosť Facebook je známa pre kopírovanie nápadov, keď vytvorili Instagramové príbehy, ktoré odkopírovali od Snapchatu a potom krátke videá, ktoré prišli z TikToku. Zuckerberg sa vyjadril, že výhodou bude, že si užívateľia môžu priniesť svoj účet z Instagramu aj s ich followermi. Táto aplikácia sa zatiaľ nebude dať stiahnuť v Európskej únii kvôli reguláciám. Ja som si osobne tento účet alebo túto aplikáciu stiahol a môžem vám povedať, že je to čistá kópia Twitteru. Čínsky dozorný orgán pre jadrovú bezpečnosť vydal prevádzkové povolenie na prvý tóriový reaktor v Číne. Mal by to byť 2 MW reaktor na tekuté palivo z tória s rozstavenou solou, a mal by sa nachádzať na púšti v meste Gobi. Toto povolenie umožňuje Šangajskému inštitútu prevádzkovať reaktor 10 rokov a ihneď sa má začať so skúšobnou prevádzkou. Tieto tóriové reaktory sú pokročila jadrová technológia, ktorá používa kvapalné palivá, zvyčajne rozstavenú sol, ktorá sa používa aj ako palivo, aj ako chladidlo. Tieto tóriové reaktory ponúkajú niekoľko potenciálnych výhod oproti tradičným uránovým reaktorom vrátane zvýšenej bezpečnosti, zníženého množstva odpadu a zlepšenej palivovej účinnosti. Tórium je taktiež bohatším zdrojom v porovnaní s uránom a Čína ho má značné zásoby. Podľa mnohých expertov by toto mohlo posilniť energetickú bezpečnosť Číny a postaviť ju ako lídra v oblasti pokročilých jadrových technológií a prispieť ku trvalej udržateľnosti životného prostredia. Čína nie je prvou krajinou, ktorá vybudovala tóriové reaktory, ale všetky predošlé pokusy sa nedostali ďalej ako za pokusnú fázu. Národné laboratórium Oak Ridge v Spojených štátoch uskutočnilo v roku 1965 až 1969 experiment s reaktorom s rozstavenou soľou, ktorý úspešne ukázal uskutočniteľnosť tohto reaktoru. Neprešiel však na komerčné využitie z dôvodu kombinácie faktorov vrátanie obmedzeného financovania a zmeny priorít. India sa taktiež snaží presadiť túto technológiu, ktorú začala vyvíjať v začiatku 80. rokoch. Projekt však čelil problémom súvisiacich s kompatibilitou materiálov a celkovou zložitosťou systému a preto taktiež neprešlo do komerčného využitia. Predpokladá sa, že Čína má jednu z najväčších zásob tória na svete. Presná veľkosť týchto zásob nebola verejne zverejnená, ale odhaduje sa, že postačuje na pokrytie celkovej energetickej potreby krajiny na viac ako 20 000 rokov. Ak sa tieto reaktory na rozstavenú sol ukážu ako úspešné pre komerčné využitie, tak by mohli pomôcť rozšíriť čínske dodávky jadrovej energie do vnútrozemských miest. Jednou z ich výhod je flexibilita umiestnenia. Táto technológia eliminuje potrebu veľkého množstva vody, čo je významná výhoda v oblastiach, kde sú vodné zdroje obmedzené. Použitím týchto reaktorov by Čína mohla potenciálne vybudovať jadrové elektrárne v mestách ďaleko od pobrežných oblastí. Toto by mohlo pomôcť diverzifikovať energetický mix krajiny, znižiť závislosť od fosílnych palív a uspokojiť rastúci dopyt po energie z regiónov. Čína taktiež údajne plánuje predať malé tóriové reaktory iným krajinám ako súčasť iniciatívy Hodvábna cesta. Týmto môžu poskytnúť jadrový vstupný bod pre krajiny alebo regióny s menšími energetickými nárokmi alebo obmedzenou sieťovou infraštruktúrou. Ich menšia kapacita a modulárny charakter ich robí pre tieto trhy dostupnejšími a finančne životaschopnejšími. Takže toto bolo všetko pre dnešné video. Ak sa vám video páčilo, prosím dajte like, sdielajte ho s niekým, koho by zaujímala téma o hľadom Číny alebo akciového trhu. A teda, ďakujem vám krásne, majte sa pekne, dovidenia.